Nikdy som Halloween príliš nechápala. Ale teraz som v nemocnici a mám rakovinu. Byť niekým iným, aspoň na deň, mi príde ako najlepší nápad na svete. Som ako veľryba, čo sa ide nadýchnuť nad hladinu. Keď odbije polnoc, zase sa ponorím. Hýb sa. Trpezlivosť nie je práve moja najsilnejšia stránka. Čo si v čínskom horoskope? Had. Typovala som ťa na krysu. Ešte som neskončil. Niekedy aj počúvaš, čo ti hovorím? Telefón od teba niečo chce? Kašľať na veľryby. Drak má nápad.